sebariadenie je súbor takých, som to pravidel, stupňov, fáz, ako to urobiť, aby som sám seba ja riadil, aby ma neriadilo niečo, čo je napríklad moje impulzy nejaké, alebo moje city, ale aby ma neriadili ani napríklad nejaké autoritatívne osobnosti, nejaké manipulátory, ale aby som bol sám sebou. Krásny deň, milí diváci. Sedíme tu s pánom profesorom Mirom Zelinom. Miro, vítaj. Ďakujem pekne. A rozprávame sa o pripravovanom podujatí konferencia Etikoterapia a psychosomatika, ktorá sa uskutoční už 11. a 12. apríla 2026 v Bratislave v Radošínskom nájomnom divadle. A pán profesor, ty budeš mať jedinečnú tému sebatvorba. Celý život rozprávaš o kreativite a vo svojej anotácii k tejto prednáške si spomenul dokonca aj metanoj. Tak prezradil by si našim divákom, o čom bude tvoja prednáška? Tak tá prednáška bude o sebatvorbe, ako si povedala, ale tá sebatvorba vychádza z teórie autoregulácie, to znamená sebariadenia, a vychádza to vlastne zo všeobecnej psychológie toho, ako sa človek na základe čoho rozhoduje, že niečo urobí. A to je súbor, teraz sebariadenie je súbor takých, som to pravidel, stupňov, fáz, ako to urobiť, aby som sám seba ja riadil, aby ma neriadilo niečo, čo je napríklad moje impulzy nejaké, alebo moje city, ale aby ma neriadili ani napríklad nejaké autoritatívne osobnosti, nejaké manipulátory, ale aby som bol sám sebou. Takže na to vychádza z teórie autoregulácie a z teórie o regulácie všeobecne. No a teraz ten systém tých systémov je hodne, je o tom veľmi rozsiahla publikácia. A na Slovensku taký prvý, ktorý toto presadzoval, autoregulatívne učenie, napríklad autoregulatívny vývoj, autoregulatívne prekonávanie svojich ochorení napríklad, autoregulácia svojich somatických procesov, veľmi krásne témy, autoregulácia pri riadení napríklad štátu alebo podnikov. Bol Damian Kováč, profesor, zomrel pred smrťou, som s ním hovoril o jeho knihe Metanoja, ktorú napísal psychológiou metanoji. A metanoja je vlastne také vyrovnanie človeka, samého so sebou a so svetom. A princíp, ako to robiť, aby si bol vyrovnaný, aby bol človek vyrovnaný so svetom, je autoregulácia. Autoregulácia je vlastne produkovanie vlastných, alebo generovanie vlastných myšlienok, emócií, správania. To, čo chcem robiť, aby to bolo moje ja, za určitým cieľom. Vypracovali na základe toho potom takú škálu jednu, že ako sa robí, volá sa to teória 6 S, že je tam 6 krokov, pomocou ktorých to človek robí, alebo by malo robiť tú sebatvorbu. Vymenujem ich, že sebareflexia, sebavedomie, sebahodnotenie, sebakontrola, sebariadenie a autokreativita, sebatvorba. To sú základných 6 krokov, ako to sa dá robiť a je zaujímavé, keď to robíme s klientami, s ľuďmi normálne, dá sa veľmi postupovať podľa týchto krokov a normálne v rozhovoru sa pýtať, a dá sa to aj testami robiť samozrejme, že ako na ktorej úrovni pracuje so sebou samým a kde vlastne zlyháva, keď berieme patologický prípad a keď pozitívna psychológia hovorí sa o tom odhal čo najviac z úrovni, ktoré má človek, alebo posunul, postržil, tak sa bola jedna knižka, že postržil v tej oblasti, že aby reflektovali inak seba tú skutočnosť, v ktorej žije. Takže to je to základ tej celej teórie. Samozrejme má to veľa všelijakých modifikácií podľa toho, s kým robím v akom čase, starý, mladý človek a potom aké má psychické založenie, na čom sa dá stavať a v čom sú jeho pozitíva. A to by všetko malo byť v tej sebareflexii a v tom sebahodnotení. Ale doplnené o tom, že ako treba psychológ mu pomôže tomu, aby ten obraz o ňom mal reálnejší, než ho má. Aby teda dokázal budovať na niečom, čo je reálne, čo je základ. Veľmi pekne ďakujem. A ako ste počuli, milí diváci, to je veľmi, veľmi zaujímavá prednáška. Pán profesor pôjde do hĺbky a pozývame kohokoľvek, kto má záujem o sebatvorbu a o to, by sa cítil vlastne vo vlastnom živote lepšie. Čiže či rodičov, zamestnancov, manažérov, lídrov, ale aj pomáhajúce profesie, pedagógov, lekárov a rôzne ďalšie pomáhajúce profesie, ktoré pracujú s ľuďmi. Tešíme sa na vás už 11. apríla, kedy bude vlastne prebiehať aj prednáška pána profesora v Radošínskom nájomnom divadle v Bratislave. Krásny deň prajeme.